Pani Mezenská, poďme k politickým aspektom. Podpisy k svojej kandidatúre ste odovzdali v Národnej rade v podstate na poslednú chvíľu. Prečo ste sa rozhodli vôbec kandidovať na poslednú chvíľu? Toto je záľudná otázka. Prečo? Neviem, či... V podstate môj život ma naučil neklásť si otázky v takýchto chvíľach prečo. Cítila som to ako nevyhnutnosť, ako výzvu konať. No, viacerí opoziční poslanci podporili viacerých kandidátov na prezidenta. Vás nepodporili ani členovia poslaneckého klubu Oľano. Ako to vnímate? Pre mňa bola najdôležitejšia podpora zo strany ľudí. Lebo si myslím, že práve prezident alebo aj kandidát na prezidenta by mal mať čo najširšiu ľudskú, občiansku podporu. Takže v prípade, alebo ak zoberieme do úvahy, že poslanci Oľano podporili naopak iných kandidátov, Milana Kňažka či Ďulu Bardoša, vyvodíte z toho nejaké politické konzekvencie? Myslím, že nie. Nepestujem v sebe nejaký hnev alebo sebaľútosť. Beriem to prirodzene. Rešpektujem rozhodnutie každého jednotlivca. No ale predsa len vlastní stranickí kolegovia podporia iného kandidáta. Tak určite, že by ma viac potešilo, keby som mala kompletnú podporu nášho politického klubu, ale viete, rovnako život ma naučil akceptovať a tolerovať slobodu rozhodovania každého jednotlivca. Platí to aj pre mojich kolegov z politického klubu. Takže znamená to, že vaša afiliácia ku klubu Oľano bude pretrvávať aj naďalej? Tak samozrejme, pretože mojich kolegov z tohto politického klubu vždy budem považovať za kolegov, medzi nimi mám aj priateľov, s ktorými si rozumiem a ja rozumiem aj ich rozhodovaniu alebo možno aj takej určitej neistote voči tomu, aby sa zásadným postojom prejavili k mojej kandidatúre. Celkom dobre tomu rozumiem. Ja sama som bola v politickom klube neraz v takej pozícii, že som sa neshodovala s väčšinovým názorom politického klubu a vtedy sa mi páčilo, že napriek tomu, že môj postoj, hoci ojedinelý, alebo moje rozhodnutie sa odlišovalo od väčšinového názoru, že ma takto akceptovali v tejto slobode. Poďme teda k tej samotnej kampani. Prieskumy verejnej mienky sú čoraz častejšie, iste ich sledujete zatiaľ. Tá priečka nie je nejako výrazne k číslu 1. Tie preferencie vaše sa pohybujú medzi 2–3%. Je to vaše očakávanie? Je to podľa vašich očakávaní tento vývoj? Je to zaujímavé, ale ja nevenujem nejakú veľkú pozornosť prieskumom preferencií. Pre mňa nie sú smerodajné. Možno to neviem úplne racionálne vysvetliť. Nemám s touto kampaňou spojené nejaké zásadné očakávania. Skôr sa snažím všetku moju pozornosť sústreďovať do konkrétnych aktivít, stretnutí s občanmi. Človek nevie, aké v živote môžu prísť zvraty. To znamená, vy vôbec neočakávate, že by ste mohli vyhrať? Snažím sa robiť všetko preto, aby som nezlyhala. Aby som tú výzvu zo strany občanov, ktorí si prijali, aby som kandidovala a ktorí sa angažovali výrazne a zapájali do petičnej akcie a sú aktívni aj teraz pri organizácii stretnutí, aby som urobila v záujme tohto spoločného občianskeho diela všetko, čo je potrebné. Aby som nezlyhala. Teraz vám ale tak trocha nerozumiem. To znamená, vy kandidujete preto, lebo to chcel niekto iný? Nie, došlo k spojeniu tých interesov, k spojeniu potrieb. Bola to moja dlhodobá nespokojnosť s tým, ako funguje spoločnosť. Teraz chcem poukázať aj na tú prax a nespokojnosť z komunálnej úrovne, ale o to samozrejme intenzívnejšia bola nespokojnosť s tým, ako pracuje parlament, ktorého súčasťou som. A v tomto prípade naozaj došlo k prepojeniu záujmov zo strany občanov a mojej vlastnej potreby sa do tohto procesu zásadných zmien aktívne zapojiť. Takže všetku moju pozornosť nevenujem nejakým predpokladom, nejakým prognózam. Snažím sa maximálne urobiť všetko, čo je v mojich silách preto, aby toto naše spoločné občianske dielo prinieslo čo najlepší výsledok. Pani Mezenská, nepodporuje vás žiadna politická strana, ako ste povedali, reagovali ste aj na žiadosti občanov. Vaša kampaň je zatiaľ málo výrazná. Na aký výsledok si trúfate?
Nezamýšľam sa ani nad výsledkom. Samozrejme, že predpokladám, že každý kandidát na prezidenta chce byť najúspešnejší, takže samozrejme, že aj takéto očakávanie alebo takýto cieľ spoločne s stále viac narastajúcou skupinou občanov sledujem. Dobre, tak ale tá spýtam kampaň sa možno vlastne inak. nie je výrazná z toho dôvodu, že my nemáme za sebou nejakého mecenáša, nemáme finančné prostriedky, ktoré by do nás určité vybrané subjekty, možno aj záujmové skupiny vkladali. Takže naozaj táto kampaň je postavená na čistých úmysloch, na zdravých myšlienkach, na stále narastajúcejšej podpore konkrétnych občanov, ich konkrétnej aktivity. Prejavuje sa to naozaj tým, že tie stretnutia, ktoré máme s občanmi, sú čoraz viac početné. Dobre, spýtam sa inak. Máte ambíciu postúpiť do druhého kola? Je to vašim cieľom? Prirodzene. Je to moja ambícia, nielen moja ambícia. V podstate ja som vždy sledovala spoločné ciele. Ja potrebujem byť súčasťou spoločných cieľov, takže cítim sa byť takým jedným z článkov tejto našej širokej občianskej skupiny. Vy pochádzate z Popradu, tak v súvislosti možno s tou podporou, ktorá zatiaľ je vyjadrovaná v tých prieskumoch verejnej mienky, či si nemyslíte, že je problémom aj to, že tak ako Andrej Kiska aj vy pochádzate z Popradu, že sa tak povediac vybíjate hlasovo? Pani redaktorka, ani týmto spôsobom neuvažujem. Ako naozaj možno to znie až fatálne, ale ja všetku moju pozornosť a energiu sústreďujem do konkrétnych naplánovaných občianskych aktivít, do kontaktu s médiami, ktorých nie je málo, tých požiadaviek zo strany médií nie je málo, takže mám veľa práce, ktorá mi neumožňuje vlastne ponechať si nejaký čas na prognózy a úvahy. Pre mňa prieskumy z verejnej mienky, alebo teda týchto agentúr, nie sú natoľko smerodajné, aby boli pre mňa určujúce. No ale čo iné potom môže byť výsledkom tejto vašej kandidatúry ako vlastné zviditeľnenie sa? Ja tam nevidím naozaj nejaký ťah na bránu, alebo to, že by ste mali nejaký konkrétny cieľ. Uvidíme, nevieme, dáme sa prekvapiť a tak ďalej. To nie sú príliš konkrétne méty, ktoré by ste chceli dosiahnuť. Chcete sa teda len zviditeľniť? To určite nie. Nie som ten typ človeka, ktorý by sa potreboval zviditeľňovať, práve naopak. Ak som vstupovala do poslaneckej práce, tak práve to zviditeľňovanie a ten kontakt s médiami, z toho som mala také najväčšie obavy. Vnímam to ako nevyhnutnosť, práve kontakt s médiami a toto zviditeľňovanie ako nástroj toho, ako presadzovať potrebné ciele. Takže ten cieľ je jasný. Zmeniť správu našej spoločnosti. No, keď nevyhráte, nebudete to môcť zmeniť. No, ale keď nechcete vyhrať. To nevieme, či vyhráme, nevyhráme. To ukáže čas. To ukáže čas, tak buďme trpezliví. Funkcia prezidenta to je bez pochyby už prvá liga politická. V vysokej politike pôsobíte druhý rok. Myslíte si, že už máte dostatok politických skúseností aj z tejto vysokej politiky na to, aby ste zastávali aj takúto vysokú politickú funkciu? No, záleží na tom, čo považujeme za politickú skúsenosť. Ja si plne uvedomujem, že na politickej scéne máme mnoho predstaviteľov, ktorí majú bohaté politické skúsenosti a pohybujú sa vo vrcholovej politike viac rokov, ale v čom vidím také najväčšie rezervy doterajších politikov, to bolo vlastne slabé prepojenie na občanov. Úzka spolupráca s občanmi, málo častý kontakt, slabá komunikácia s občanmi. A toto ja považujem práve naopak za svoju silnú stránku. To živé a také súrodé prepojenie s aktivizujúcimi sa občanmi. A toto nebadám v podstate u žiadneho kandidáta. Otázkou je, ako potom by bol, povedzme, súčasný prezident zvolený. Dostal 1 250 000 hlasov. To svedčí o priamej voľbe, o tom, že tí ľudia mali záujem, že mu tie hlasy udelili. Samozrejme, motivácia každého jedného je taká alebo onaká. Pani Mezenská, či chcete alebo nie, v politike ste zatiaľ širokú verejnosť najviac zaujali ani nie vystupovaním v rokovacej sále Národnej rady, ale svojim vystúpením na balkóne Národnej rady. Poďme sa na to najprv pozrieť. Pusti týchto občanov dovnútra.
No ako keby sme poznali dve tváre už teraz Heleny Mezanskej. Jedna, ktorú sme videli v profile, príjemná, prívetivá, ľudská, táto druhá úplne iná, pomerne agresívne vystupovanie voči kolegom poslancov v Národnej rade. Čo vás k takémuto správaniu vedie? No, ja toto považujem za samozrejme prirodzenú reakciu na to, čo som bola svedkom. Ja som bola svedkom toho, že po 23 rokoch budovania demokracie sa občania nemohli dostať na parlamentný balkón. A to ma veľmi pobúrilo. Toto je moja tvár vtedy, keď vidím, že nemá sa kto zastať, keď sú poškodzované občianske a politické práva občanov. A to bola presne táto situácia. Občania, ktorí 2 hodiny čakali na to, že sa dostanú na balkón a zúčastnia sa hlasovania o potvrdení alebo nepotvrdení zotrvania premiéra na pozícii predsedu vlády, sa jednoducho na tento balkón nemohli dostať. Boli vyprátaní predstaviteľmi Smeru, ktorí tam na tento balkón posadili vlastných zamestnancov alebo aj stupencov. A toto bol pre mňa priamy dôkaz toho, že politická strana Smer si natoľko upevňuje totalitnú moc, že obsadzuje a privatizuje aj parlamentný balkón. A toto s občianskou spoločnosťou a s demokratickou spoločnosťou nemá nič spoločné. Ja som tam v tej situácii bol, pamätáte si to? Pozeral som sa na tú situáciu takisto. Ste si istá, že ste bojovali v tej chvíli za tých správnych občanov, ktorí sú schopní dodržať istú kultúru, správať sa na balkóne v Národnej rade dôstojne? Vy ich poznáte osobne? A vy ich poznáte, že viete, že nie sú schopní zachovať túto politickú kultúru, pán moderátor? No, pýtame sa my, ak dovolíte, odpovedzte mi. Ja si myslím, že akýkoľvek občan má právo sa zúčastniť rokovania parlamentu. A my nemôžeme nikomu brániť prístup na balkón. Títo občania 2 hodiny predtým, ako bolo rokovanie parlamentu, prišli práve preto, aby mali možnosť to vidieť, aby teda neprišli neskôr, alebo aby teda sa nedostali, že by nebolo im umožnené sedieť na tom balkóne. Napriek tomu, že prišli 2 hodiny skôr, boli z tohto balkóna vyprataní. No, ak dovolíte, ja by som sa ešte teda opýtal neoprávnene, pán moderátor, ste mi neodpovedali, či ich poznáte osobne. Ja sa teda opýtam ešte inak. Nemyslíte si, že práve toto vaše vystúpenie, možno aj vystúpenia iných kolegov, tam dochádzalo už pomaly k násilnostiam na pôde Národnej rady a podobne, spustilo celú takú lavínu takých tých situácií, udalostí, ktoré sme, ja chodím do parlamentu 15 rokov, naozaj dovtedy nevideli v Národnej rade. Skončilo to nakoniec útokom, keď visela a hompalala sa stolička nad hlavami poslancov. Nemyslíte si, že ste to spustili práve vy? No to si vôbec nemyslím. Ja, pani, ktorá vlastne mala záujem, a to bolo aj medializované, škandalizované a neoprávnene sa to pripisovalo mne, že nedaj Bože som ja túto pani podnecovala k tomu, aby takéto niečo urobila. Každý, kto ma pozná, vie, že sa zasadzujem proti akýmkoľvek prejavom a formám akéhokoľvek druhu násilia. Takže zrejme sa pustila na moju osobu takáto propaganda, o ktorej svedčí nie len teraz to pripisovanie a škandalizovanie spojené so stoličkou, ale sú to aj ďalšie signály. Je to tá tlačová konferencia premiéra a ministra Lajčaka, kde s najväčšou pravdepodobnosťou nainscenovali takéto divadlo, kde mi samozrejme chcú pripísať spojitosť s ultraradikálnymi skupinami obyvateľstva. Ja preto, aby som uviedla veci na správnu mieru, ešte raz chcem potvrdiť, že tieto snahy zo strany vlády, vládnych činiteľov sú veľmi živou náplasťou na to, aby sa... vnímam ich ako prejav snahy dehonestovať a znižovať moju dôveryhodnosť v očiach občanov. Takže pani Mezenská, táto aktivistka, ktorá sa teda pokúsila o zhodenie tejto stoličky, tak tu ste vy osobne nikdy na pôdu balkónu v parlamente nepriniesli, neodviedli?
Vďaka mne na balkón prišlo niekoľko desiatok ľudí. Ja mám, ako som už povedala, činorodý a aktívny kontakt s rôznymi občanmi a na to, aby sa sledovalo, či niekto je ozbrojený alebo má nejaké úmysly, na to slúži práve tá policajná hliadka, obranná hliadka, ktorá je hneď pri vstupe parlamentu. V inkriminovaný deň som ja pani určite na balkón neprevádzala. S touto pani vlastne od septembra, kedy sa zúčastňovala spolu s inými aktivistami rokovania parlamentu, ja s ňou nemám žiaden kontakt. A možno by bolo najlepšie sa opýtať jej, či som ju nabádala k takémuto počinu. Dobre, ak teda dovolíte, vráťme sa k tomu dňu, ktorý sme už videli v Národnej rade, keď ste teda vystúpili vy na tom balkóne, a pustíme si ďalší klip. Keby to bolo obsadené dopredu, tak by tam už niekto povedal, že ale nemôžete ísť, lebo už je to obsadené. Lebo ja som volala pani Mezenskú, aby nás skôr odpustila hore. Lebo dole na recepcii mi povedali, že schôdza je prestávka, že až o 3/4 na 2 môžem ísť hore. Na to som zavolala pani Mezenskej a pani Mezenská pre nás prišla. Takže 3-krát tam padlo vaše meno, pani Mezenskú sme volali, pani Mezenská bola vyzvaná, aby nás tam priviedla a tak ďalej. Takže toto boli tí ľudia, ktorí ste tam chceli priviesť vtedy, keď ste tak vehementne bránili ich právo, aby sa dostali na balkón. Hovorím to správne? Viete, ja by som bola rada, že by ste zamerali pozornosť na to, prečo pani, ktorá mala záujem hodiť stoličku, bola pobúrená rokovaním parlamentu. To je v poriadku. Viete, v našej krajine, ak dovolíte, mohla by som aj ja na to reagovať. Viete, my sme svedkami v parlamente takých procesov, kedy dochádza k rozkrádaniu našich spoločných zdrojov, verejného majetku. Opakovane sú napriek tomu, že sú predstavitelia vlády usvedčení z podvodov, či už energetických alebo emisných, opakovane zotrvávajú na týchto vládnych pozíciách. Dobre. Vláda pod vedením Roberta Fica rozkradla 6 miliárd eur. Ak dovolíte, pani Mezenská. A vy sa čudujete, že ľudí to takto pobúruje, že to pobúruje poslancov? Prepáčte, ale vy sa pýtajte na to, prečo boli takéto reakcie na konanie vlády. Systematicky sa tu rozkradajú verejné zdroje. Verejné zdroje sa... na pozíciu najvyššieho predstaviteľa a prvého občana tohto štátu. Ja to veľmi dobre viem, pán moderátor. Takže ma zaujíma, ale vy sa zaujímajte aj o to, prečo také reakcie sú ľudí. Akým spôsobom budete robiť politiku a ako sa budete správať v tej funkcii. Jeden ten spôsob správania sme videli v predchádzajúcom klipe. Teraz, ak môžem poprosiť réžiu, pozreli by sme sa ešte raz na fotografiu, konkrétne z toho druhého klipu, ktorý sme tam mali. Ak dovolíte, je to tá pani, ktorá hádzala stoličku a sedí, aby som vysvetlil pre divákov televízie Teatry, na poslaneckom klube Oľano? Môžete to potvrdiť? S touto pani ja som nemala 2 mesiace kontakt a ja som nevedela, že som dnes prišla nie do relácie, ktorej sa bude rozoberať to, akým spôsobom funguje štát, ale na inkvizičný súd. Takže neviem, akom duchu sa bude niesť ďalej tento rozhovor. No, mám taký pocit, že ide o to. Ja s touto pani nemám 2 mesiace kontakt, pani moderátor. Ale ako je možné, ľudia že sú pobúrení v uliciach, na balkóne, z toho, čoho sú vôbec zvyšovať hlas. Ja vás veľmi dobre počujem. Pýtam sa, či je toto tá pani a či sedí na klube Oľano. A čo tým chcete povedať? Takto na klube Oľano sedelo množstvo ľudí. Chcem sa teraz opýtať, či... Čo tým chcete povedať? V záujme takýchto ľudí, ktorí idú hádzať stoličky na poslancov, v záujme takýchto ľudí, ktorí sa sprejavujú pomerne agresívne aj na pôde Národnej rady, chcete robiť svoju politiku? Či takúto politiku uznávate? Viete, ja neuznávam politiku, kde sa legitimizuje rozkrádanie verejného majetku. Za 23 rokov bolo v našej republike rozkradnutých a sprivatizovaného majetku v objeme 8 biliónov slovenských korún. Za vlády Roberta Fica bolo v rámci kauz, ktoré boli prepierané aj medializované, rozkradnutých 6 miliárd eur. Pani Mezenská, mohli by ste mi prosím odpovedať na otázku, aký spôsob politiky chcete robiť na pôde vstupu zahraničných privatizerov do SPP bolo z tejto krajiny vytunelovaných a vyviezol sa 64 miliárd korún. Ukončíme tú reláciu, ak mi nebudete odpovedať na otázky. O ktorej politike rozprávate? O tej, ktorá priviedla našu spoločnosť do stavu krízy? Ja som sa pýtal konkrétne na situáciu a ukázal som vám veľmi jasne na obrázku,
A pýtal som sa vás, či je to tá pani, ktorá chcela hodiť stoličku na poslancov a či je to tá politika, ktorú chcete robiť aj vy. Ja neviem, či som tu prišla na nejaký inkvizičný súd, alebo Stačí, kde som ja vlastne prišla. Stačí, keď mi odpoviete. Vy mi povedzte, prečo legitimizujeme predstaviteľov, ktorí systematicky rozkrádajú náš spoločný štátny majetok? Kto mne na toto odpovie? Vidíte, pán moderátor. A na túto otázku, ktorú sa ja pýtam, ktorá poškodzuje občanov celého štátu, mi nemá kto odpovedať. Ani vo vláde, ani v parlamente, pán moderátor. A mne je čudné, že vás toto nezaujíma. Prečo vás toto nezaujíma? Že vláda pod vedením Roberta Fica v tejto krajine ukradla 6 miliárd eur. Ak mi nebudete odpovedať kto mne na toto odpovie? A týmto občanom, ktorí na to doplácajú, kto im na toto odpovie? Na otázky, ukončím reláciu, pani Mezenská. No, ja som nevedela, že som prišla na inkvizičný súd, pán moderátor. Nejdeme vás ani upaľovať, ani ukrižovať. Pýtam sa, či to je tá pani, ktorá išla hádzať stoličky a či bola na poslaneckom klube Olano. To znamená, kto ju tam priviedol. A presne odpovede na moje otázky, ľudia sú znepokojení a právom. A právom sú znepokojovaní, pretože prečo na Ukrajine? Veď tak môžem vám uviesť nech iné vláda, príklady. ktorá rozkráda systematicky majetok a je z toho usvedčená, odstúpi. A nebude potrebné žiadne násilie. To, že sa dnes radikalizuje ulica, je len odpoveď na to, akým spôsobom arogantne pristupuje k svojej moci vláda, že zneužíva svoju pozíciu. Radikalizuje sa ulica, nie je to práve tým, ako vy vystupujete v Národnej rade? Nie, je to preto, že sa tu kradnú zdroje. Prezidenta, ak budete zvolená? Nie, je to preto, že sa tu kradnú zdroje. Dobre, a ľudia sa už nevládzu na to pozerať, pretože na to doplácajú. 500 000 ľudí, Slovákov, dnes je nútených kvôli živobytiu vycestovať do cudziny. Pani Mezenská, ako nazveme túto politiku? Akú politiku chcete robiť vy? Takúto, akú sme videli? Čistú. To znamená kričať na balkóne Národnej rady, obrane, samozrejme. Púšťať tam ľudí, ktorí budú útočiť na poslancov stoličkami? Je to vaša politika? Občania, ktorí boli pred 2 mesiacmi a mali záujem zúčastniť sa rokovania parlamentu, boli z tohto balkóna vyhnaní. A boli pani, ktorá hádzala, ja neviem vylúčiť, že tu nikto nenahovoril z vládnych kruhov, ale aby toto sa dnes preberalo v dnešnej relácii. Môžem poprosiť ešte raz režiu o tú istú fotografiu a presne vám ukážem, že sú to tí istí ľudia, ktorých ste vy obhajovali a chceli ste ich dostať na balkón Národnej rady. Navyše, ja si veľmi dobre pamätám, že tam bolo 10 stoličiek určených pre novinárov a nie pre ľudí a pre verejnosť. Sú to tí istí ľudia, a táto dáma, ktorí tam potom boli aj v ten inkriminovaný večer, a táto dáma sa snažila hodiť po poslancoch stoličku. Vy hovoríte, že ste ju tam nepriviedli, no ale v ten deň, keď ste sa zastávali tých ľudí, tak pravdepodobne áno. A ja sa pýtam, či toto je ten štýl politiky, ktorý chcete robiť. Je to legitímna otázka. Ja by som to možno doplnila otázkou. Pani Mezenská, prezident má spájať a nemá rozdeľovať. Inak hrozí možno aj to, čo sme boli svedkami na Ukrajine. Dokážete to vy, ako Helena Mezenská, ľudí na Slovensku spájať? No, viete, pokiaľ sa nebudú na Slovensku rozkrádať zdroje, a toho sme svedkami, už aj obeťami, tak naozaj tá ulica, či to budete chcieť vy alebo ja, či to nebudeme chcieť, sa bude radikalizovať. Ja som celých tých pár mesiacov, ktoré som v parlamente upozorňovala vládu, ale nie len ja, ale aj ďalší opoziční poslanci, že opatrenia, ktoré sa prijímajú na pôde parlamentu, ľuďom škodia. Sú protichodne nastavené. Takže dokážete spájať ľudí, vy ako prípadná prezidentka Slovenskej republiky. Ale to, že dokážeme spájať ľudí, sa asi preukázalo aj v petičnej akcii, nie? Samozrejme sú tu aj iní kandidáti. Chcete byť prezidentkou a prezidentkou, predpokladám, že všetkých občanov, to znamená, že aj voličov prípadných iných vašich protikandidátov. Preto sa vlastne pýtam, či máte tú silu v sebe spájať aj tých voličov, potenciálne by ste boli prezidentkou aj predsedou politických strán, s ktorými nesúhlasíte alebo ktorých kritizujete. Či dokážete spájať? Tak to ukáže čas, nie? Tá postupnosť je dôležitá. Nemyslíte si, že občania čo to určite majú neviem kradnúť. Neviem kradnúť a zavádzať ľudí, viete. Neviem klamať a neviem kradnúť. To určite neviem. A toho sme boli svedkami dobrých 23 rokov a žiaľ Bohu som toho svedkom aj teraz ako poslankyňa. Dobre, pani Mezenská. Toto viem určite, že neviem klamať a kradnúť. Pani Mezenská, poďme teda k tomu vášmu programu, o ktorom teda informujete aj prostredníctvom kampane a výjazdov. Vy chcete priamu demokraciu. To som si vlastne prečítala vo viacerých rozhovoroch, aby vlastne ľudia rozhodovali o tých dôležitých otázkach. Ako by to malo vyzerať?
No takže napríklad v rozhodnutiach, či vstupujeme do eurozóny, alebo ideme vlastne, zúčastňujeme sa príspevkov do Eurovalu, kde sponzorujeme a podporujeme krajiny, ktoré majú ďaleko vyššiu životnú úroveň, aby o tom rozhodovali ľudia. Lebo rozhodnutia politikov v parlamente sa zásadne a diametrálne odlišujú od vôle ľudí. To znamená cestou ľudové hlasovanie. Cestou referenda. Bolo by to vlastne nejaké referenda na základe akého referenda alebo nejaké jedno všeobecné referendum? Boli by to referenda o zásadných otázkach, ktorým je spoločenská objednávka zo strany občanov sa k ním vyjadrovať. Kto by teda mal iniciovať podľa vášho názoru tieto referenda? Kto by mal byť tým iniciátorom? Hoci ktorý občan, alebo politici, alebo samotný prezident? No vláda, ktorá zastupuje potreby ľudí. Vôľu a potreby ľudí. Pani Mezenská, aj súčasných politikov, či to chcete a či sa vám to páči alebo nepáči, volili ľudia. A sú to väčšinové rozhodnutia. Vy teda neuznávate legitímnosť tohto systému, ktorý tu momentálne máme. Prečo potom kandidujete na prezidentskú funkciu, ktorá tiež vyplýva z toho modelu, ktorý tu máme, priamo voľbu prezidenta, ale parlamentnú demokraciu, zastupiteľskú demokraciu. Parlament dáva dôveru vláde. To všetko sú pre vás pojmy, ktoré by ste chceli zmeniť, alebo by ste aktívne menili vo funkcii prezidenta. Rozumiem tomu správne? Zmena je na Slovensku nevyhnutná, pretože veľké množstvo ľudí rezignovalo na politiku a nezúčastňuje sa akýchkoľvek volieb. A práve to je môjim cieľom, osloviť ľudí, ktorí rezignovali na politiku a nemôžu sa dívať na to, čo sa vlastne robí a na čo doplácajú. Sú znechutení a strátili akúkoľvek vieru práve v akékoľvek strany. No ale ako by ste zabezpečili pokojné riešenia, ktoré by naozaj neviedli k tomu, čo sa deje v Národnej rade stále viac a viac, k radikalizácii, ktorú ste pomenovali, podľa vás teda ulica je nespokojná a sa radikalizuje. Vedeli by ste takéto situácie tlmiť, alebo naopak by ste ich podporili a motivovali? No ak prestane vláda a zodpovední činitelia, ak prestanú kradnúť, tak tá radikalizácia na uliciach nebude. Tá radikalizácia je reakciou na dlhodobú nespokojnosť s tým, ako je spravovaná krajina. Ľuďom je čoraz ťažšie a ťažšie, pretože systematicky sa v našej krajine vykrádajú zdroje. A bohužiaľ vykrádajú sa aj za tejto vlády. Za vlády, ktorá ľuďom klamlivo sľubovala istoty. Ľuďom je čoraz ťažšie a ťažšie. A čím ďalej, tým viac sa na mňa obrácajú s tým, že jednoducho nemôžu sa na takýto druh politiky a správy dívať. Preto sa ku mne pridávajú. To sú práve tí občania, ktorí rezignovali. No a potom samozrejme, že tu máme voličov, ktorí pociťujú dôveru vo vzťahu k strane Smer, ale keď som mala možnosť vidieť, aká inscenácia sa priamo, aké divadlo sa priamo v parlamente odohráva, akého som bola svedkom, aké sme prezreli a prekukli, tak samozrejme, že... Čo máte to hádzanie stoličky, alebo čo bolo tým divadlom? Nie, to je odovzdávanie karafiátov a sľubovanie vianočných dôchodkov dôchodcom. To sa dialo v parlamente? No ak by títo dôchodcovia vedeli, že za vlády Roberta Fica bolo ukradnutých 6 miliárd eur, vďaka ktorým by mohli mať dôchodcovia nielen vianočné dôchodky, ale mohli by mať riadne dôchodky počas celého roka, asi by už takúto dôveru vo vzťahu k vláde nepožívali. A tu vidím veľký problém práve v tom, na čo sústreďujú pozornosť, ak dovolíte dopoviem, tu vidím veľký problém práve v tom, na čo sústreďujú pozornosť médiá. Namiesto toho, aby sa liečili problémy v príčine, a ja som nevidela, že by tu prebiehala nejaká intenzívna informovanosť o tom, ako sú systematicky rozkrádané naše spoločné zdroje. Ale vy riešite veci a poukazujete na vývoj veci v dôsledkoch. Ja som upozorňovala celý čas vládu na to, nech prestanú robiť takéto podvody, lebo vďaka týmto podvodom a vďaka systematickému tunelovaniu štátnych zdrojov sa ľuďom žije ťažšie a ťažšie. Dobre, náš národ prichádza o všetky disponibilné zdroje, ktoré potrebujeme. A na to by mala smerovať vaša pozornosť. Nie na dôsledky, na príčiny. Pani Mezenská, prečo sú ľudia nespokojní? Národnej rady a nie redaktorkou regionálnej televízie.
My samozrejme budeme klásť otázky tie, ktoré uznáme závodné. Účelovo a tendenčne, pán moderátor. Tak ako som zvyknutá. Účelovo a tendenčne. Robíte to veľmi neobvykle, lebo s takýmto prístupom neprofesionálnym ja som sa ešte v ani jednom médiu nestretla. Pripadá mi to, že som na inkvizičnom súde a nie v nejakom riadnom spravodajskom formáte. Neodpovedáte na otázky. Tak vy nie ste sudca, pán moderátor. Ja neviem, možno sa cítite byť veľmi významným človekom, ale nie ste, viete. Čo by ste robili v pozícii prezidenta? Akú politiku by ste robili? Či takú, ako sme videli v Národnej rade? Tak určite nie takú, ktorá by doviedla ľudí do krajnosti. Určite nie takú. Dobre, určite by som nerozkrádala náš spoločný majetok. Pani poslankyňa, dobre, spýtam sa možno. A nezastupovala finančné skupiny na úkor záujmov ľudí. Hovorili ste o radikalizácii ulice, o tom, ako sú občania nespokojní a že vlastne vidíme de facto vlastne dôsledky práve každej jednej politiky, ktorá to doposiaľ bola. Skúsme teda možno posunúť tú diskusiu ďalej. Čo teda poviete voličom? Ako to teda chcete zmeniť, aby neboli tie situácie, aby vyslovene politici tu boli pre ľudí a nie naopak, aby tu vlastne tí občania boli len raz za 4 roky pre politikov? No ja stále tvrdím, že ak sa v tejto krajine nebudú rozkrádať zdroje, ak sa nebudú tunelovať štátne podniky a rozpočet, tak bude zdrojov vlastne na všetko, ale čo potrebujeme. Takže sa nebude krádnuť a budú sa dodržiavať zákony. Tak stačia vlastne tie zákony, ktoré momentálne máme na to, aby teda sa splnila táto vaša predstava? Nie, potrebujeme do politiky dostať čistých, čestných a šľachetných ľudí a my ich tam nemáme. My v tých najvyšších vládnych pozíciách máme, žiaľ Bohu, lotrov, zlodejov a klamárov. Ale zvolili ich vlastne voliči de facto. Áno, v neinformovanosti. Za karafiát a za vianočné dôchodky. Čo by teda problém tej neinformovanosti? Ľudia nechcú mať informácie o politike, o politikoch, sú tak sklamaní, že vlastne už v politiku neveria? No nie je zabezpečený objektívny prísun informácií. Ani z parlamentu, ani z toho, čo sa naozaj deje v spoločnosti. Ako by ste to zmenili? No takže by zmenili vlastne prístup k vysielaniu a podávaniu informácií samotné médiá. Neinformovali by o dôsledkoch, ale o príčinách rastúcej nespokojnosti ľudí. Dobre, pani Mezenská, nie sme tu na to, aby sme hodnotili médiá, ale skôr vašu prezidentskú kandidatúru. Ktoré kompetencie prezidenta by ste využívali? Určite vetovanie zákonov a vyvodzovanie zodpovednosti voči tým predstaviteľom zákonodárnej, súdnej a výkonnej moci, ktorí či už odborne alebo mravne zlyhali. Akým spôsobom? Na to by ste potrebovali väčšie kompetencie. Momentálne prezident takéto kompetencie Využila nemá. by som inštitucionálny a spoločenský vplyv spoločnosti, ktorý samozrejme prezidentovi patrí. V každom prípade teda prezident má tie kompetencie podľa vás dostatočné, alebo by ste vlastne mu ešte niečo navyše dali? Lebo povedali ste, že budete využívať vetovanie zákonov. Je to kompetencia prezidenta, môže to urobiť. V každom prípade môže sa napríklad prezident obrátiť na ústavný súd v prípade otázky referenda, o ktorom teda hovoríte. Vidíte možno ešte vy nejaký priestor na zmenu ústavy, aby sa zmenili tie kompetencie prezidenta? No práve v tom, aby sa posilňovali možnosti čo najvyššej účasti občanov pri správe vecí verejných. Že by sa implementovali práve nástroje a prvky priamej demokracie pri novodobej správe našej krajiny. Pretože sa ukázalo, že stranický princíp naozaj zlyháva. Čo má vlastne potom ten stranický princíp nahradiť? Má ho vôbec nahradiť? Majú zmysel politické strany, ak teda kritizujete? Viete, doteraz strany, ktoré sa dostali k moci, ľuďom toho veľa nasľubovali, ale keď prišlo na konkrétne činy, na prijímanie potrebných opatrení, tak boli skôr protichodne nastavené. A žiaľ Bohu, toho sme svedkami a obeťami aj dnes. A na to sa ja naozaj ako poslankyňa ďalej nemôžem dívať. Je to zvrátený systém, človeku je z toho naozaj navrácanie. Takto to ďalej nemôže pokračovať. Dobre, hovoríte... My nemôžeme legitimizovať korupciu ako riadnu pracovnú metódu, ako štandardnú parlamentnú normu a ona žiaľ Bohu tou normou v parlamente stále je. Ako inak neviem si vysvetliť, ako je možné, že napríklad aj vaša pozornosť ako médií sa nesústreďuje na to, aby čo najširšie obyvateľstvo vedelo o tom, že vo vláde máme legitimizovaných ľudí, ktorí tu nás systematicky rozkradli 6 miliard eur. To sú zdroje, ktoré nám v spoločnosti chýbajú. Chýbajú v zdravotníckej oblasti, v sociálnej oblasti, v školstve. Na čo len pomyslíme? Na podporu rozvojových impulzov, či už malých, stredných podnikateľov, alebo aj živnostníkov. Ja už proste neverím tomu, že v našej krajine zdroje nie sú.
V našej krajine je zdrojov dosť. Lebo na jednej strane máme ľudí, ktorí sú nútení žiť buď zo 60 eurových príspevkov v rámci sociálnej podpory, dávky hmotnej núdzi, alebo napríklad sú zamestnaní za 150, 200, 300 eur. Čím idete ďalej na východ Slovenska, tým je to horšie. A na druhej strane my máme vo vláde sociálnych ministrov, ktorí majú miliónové hodinky, vozia sa na miliónových limuzínach, žijú v 100 miliónových vilách a užívajú si radovánky na jachtách. Kto to všetko zaplatí? Čo má toto spoločné so sociálnou politikou? Aké právo, morálne právo majú títo sociálni ministri kázať ľuďom, ako žiť zo 60 eur? Kto si toto dokáže predstaviť? Veď na Slovensku je čím ďalej tým väčšia nerovnosť. Ten problém vlastne v rámci teda politických strán, predpokladám, sa vlečie už niekoľko rokov. Nie je to možno otázkou pre jednu vládu, je to otázkou pre uplynulé vlády. Ale teraz kulminuje, pani redaktorka, kulminuje o to viac, že máme pri moci sociálnu vládu, ktorá zneužila dôveru ľudí. A ktorá ľudí vedome, cielene klame. Zastupuje záujmy finančných skupín, nezastupuje záujmy občanov. A tí sa čoraz zo dňa na deň čoraz viac trápia. Poďme ich život je ťažší. Prezidentským kompetenciám, na to sme sa tu dnes stretli. Komu by ste udelili amnestiu? To by záležalo od prípadu. Samozrejme, v prípade takýchto menej závažných činov je potrebné prehodnocovať. Stovky mladých ľudí, ktorí urobili v živote tú chybu, že sa nechali nahovoriť na jednu cigaretu marihuany, dostali by amnestiu? Tam by som pripustila, že by sa tento trest dokázal prehodnotiť. S tým, že by samozrejme ten mladý človek dal prísľub, že sa to viac nebude opakovať. Podpísali by ste sa ako prezidentka, žena, pod zákon o zákaze interrupcií? Ja si myslím, že žiaden človek nemá právo siahať na život iného jedinca v akomkoľvek štádiu jeho zrodu a toto je môj postoj k interrupciám. Nerada veci riešim zákazmi. Skôr sa snažím o to, aby sme preventívne zvyšovali informovanosť, uvedomenie samotných žien. Pani prezidentka, ešte mi napadla jedna otázka, keď ste spomínali tie hlavné príčiny tej nespokojnosti. Hovorili ste o tom, že príčinou toho, aká je situácia, je to, že politici rozkradli majetok a že z tých financií by sa de facto dala tá úroveň zvýšiť. Moja otázka znie, máte nejaké konkrétne informácie, ktoré by stalo za to a mohli by ste sa obrátiť na orgány činné v trestnom konaní? Ak máte, či ste takéto nejaké informácie oznámili? Viete, ja som už túto cestu mala za sebou počas komunálnej sféry, kedy som pranierovala a kritizovala bezbrehý a bezpredmetný systematický rozpredaj mestského majetku. O nečinnosti orgánov činných v trestnom konaní mám dostatok dôkazov a tie hlásenia mám aj od ľudí, ktorí sa sťažujú na to, že akékoľvek ich podanie, trestné oznámenie nie je riadne došetrené. Takže touto cestou sa neosvedčilo ísť a bolo by zbytočné strácať energiu a čas. Navyše, obzvlášť v situácii, keď vládna moc sa zabetonovala aj v súdnej moci, aj v tejto oblasti. Pri výkone, v dohľade na výkon orgánov činných trestnom konaní. Ja som skôr za to, aby sa zvyšovalo národné a občianske uvedomenie, aby som takýmto spôsobom mohla aj zabezpečovať prenos objektívnych informácií, ktoré sa žiaľ Bohu ľudia nemôžu dozvedieť z mainstreamových a celoplošne pôsobiacich médií. Lebo v tomto smere naozaj vidím, že sú zjavné a evidentné rezervy. Vy si teda myslíte, že práve tým vlastenectvom alebo tým uvedomením, povedomím dokážete dosiahnuť ten ideálny stav? To znamená, aby ľudia, tak ako to vy chcete, boli spokojní, slobodní, aby tu bola láska. No iste. Áno, je potrebné zvyšovať toto uvedomenie, lebo ak toto uvedomenie ľudí bude vyššie, tak už si nikdy nebudú spomedzi seba voliť zlodejov, klamárov a lotrov do vrcholovej politiky. Máte možno predstavu, kedy sa vám to podarí? Lebo iste to nie je beh na nejaké krátke trate. Tak ale je to síce ťažká cesta, ale nevyhnutná cesta. A vy si na ňu trúfate? Ja ňou kráčam.
Ďakujeme pekne. Pani Mezenská, ďakujeme pekne. Napriek tomu, že ste neodpovedali na viacero otázok, sme veľmi radi, že ste prijali pozvanie. Tak to je váš názor, viete. Vy ste pripravili túto reláciu tendenčne. Videli aj to, čo vy robíte, pán redaktor, a z toho samozrejme urobia si. Príjemný večer. Ďakujem pekne. Samotní títo občania úsudok. Vážení diváci, v tejto chvíli končím možnosť odosielania SMS správ v prospech Heleny Mezenskej. O malú chvíľu sa dozviete, koľko ich k nám prišlo. Skôr než sa tak stane, dovoľte mi pripomenúť vám, že podobné profily a hĺbkové rozhovory s prezidentskými kandidátmi budeme vysielať až do 7.3. Účasť v téme dňa nám prisľúbili všetci kandidáti, ktorí sa uchádzajú o post prezidenta. V tomto týždni nás ešte navštíví Jozef Behil, Ján Čarnogurský a Andrej Kiska. Už 9.3. uvidíte od 11. respektíve od 14. hodiny diskusie všetkých prezidentských kandidátov. Odvysielame ich z priestorov Starej národnej rady na Župnom námestí v Bratislave. Účasť nám opäť potvrdili všetci, vrátane tých, ktorí sú v prieskumoch verejnej mienky na popredných miestach. No a práve teraz sme dostali to číslo podporných SMS hlasov. Pani Helena Mezenská získala 462 SMS-iek. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme za vašu pozornosť i priazeň a tešíme sa na zajtrajšie vydanie relácie Téma dňa. Dovidenia. Dovidenia.